Priatelia, pred nedávnom Eurostat vydal veľmi zaujímavé informácie o tom, ako na tom stojí Slovensko, ale nielen Slovensko, ale celá Európa. A v kontexte toho, čo sa teraz chystá, tá veľká konsolidácia, zdražovanie, uťahovanie opaskov, zvýšenie daní, tak to sa valí na občanov jedna obrovská katastrofa. Pozrime sa, čo hovorí Eurostat o ekonomických výsledkoch krajín Európskej únie. Tak z ekonomickej výkonnosti HDP na hlavu podľa parity kupnej sily predposledný sme skončili my, za nami sú už len Bulhári v Európskej únii. Už len Bulhári. Ale musím povedať, že v čistej priemernej mzde, v parite kupnej sily sme úplne poslední. Už sme aj za Bulhármi. Uvedomujete si to? Už sme aj za Bulhármi. A teraz vysvetlím ľuďom, čo to je vlastne tá parita kupnej sily. Za rovnaké obdobie práce si my ako Slováci, za to isté obdobie, ktoré robí Nemec, Rakúšan, Francúz, Poliak, tak my ako Slováci za to isté pracovné obdobie, za tie isté hodiny si vieme kúpiť toho najmenej tých tovarov a služieb, teda je úplne jedno akých, čohokoľvek, či je to potravina, či je to elektrika, či je to auto, či je to televízor, sme na tom už dnes horšie ako Bulhári. A čo to znamená? Viete, prečo sú tie ostatné krajiny na tom lepšie ako my? Prečo je na tom lepšie už Rumunsko? Prečo je na tom perfektne Poľsko? Keď si zoberete, v roku 2006 Poliaci boli o 20% mali nižšie priemerné mzdy ako Slováci. To bolo v roku 2006. A viete, ako vstúpli od roku 2006 do roku 2021 vstúpli tie platy? Tak na Slovensku to vstúplo o 17%. V Slovinsku o 42%, v Česku o 70%, v Maďarsku o 88%, v Poľsku o 109% a v Estonsku o 114%. Toto je výsledok za to dlhé obdobie, kam sme sa ako Slováci dohrabali. A teraz sa pýtam, prečo to takto je a prečo to napríklad v tom Poľsku je úplne inak. Lebo tunák vidíte na tom rozoštvávaní. Jedni sa budú vadiť, že ty si nás rozvadil, ty si nás položil, ty si posielal na psychiatriu, ty kopať hroby, tam tí druhí bojujú proti covidu, rúškám, neviem čo. Na všetkom sa rozoštvávame a polarizujeme spoločnosť. Miesto toho, aby sme sa v základných ekonomických otázkach zomkli, áno, a potiahli v tých ekonomických veciach tú krajinu dopredu. Aby tí ľudia mali si za tú svoju plácu aj možnosť si kúpiť primerané potraviny, energetiku a vedeli vykryť svoje životné potreby. Toto je jediná cesta. My ako hnutie Sme rodina, keď sme boli v koalícii, dobre viete, že sme toto my nerobili. Boli sme schopní kompromisu. Boli sme ochotní sa s každým baviť. Dokonca nám vyčítali, že sme ochotní urobiť kompromis a baviť sa aj s tou opozíciou. Ale toto je jediná cesta. Toto je jediná cesta, ako ťahať tú krajinu spoločne, ekonomicky dopredu a nerozoštvávať sa na idiotinách. Pekný deň.